televízia Joj. Dlho očakávaná správa Slovenskej akadémie vied za 350 000 eur o vakcínach je hotová už 5 dní. A hoci pôvodne s ňou mala vláda naponáhlo, teraz ministerstvo zdravotníctva so zverejnením jej obsahu čaká. Potvrdzuje alebo vyvracia vážne podozrenia. To sa vraj verejnosť dozvie až po tom, čo bude o nej informovaná vláda, ktorá má v čase letných prázdnin zasadať až o 15 dní. Aj dnes ministerstvo na naše rozsiahle otázky poslalo len stručné stanovisko. Vláda mala pôvodne naponáhlo a SAÚ zaviazala vypracovať analýzu do 36. Potom ale nastali problémy pri verejnom obstarávaní prístrojov a tak sa termín posunul na 31.7., čo SAÚ splnila. Analýza je k dátumu 31.7. hotová. Sme pripravení verejnosť o výsledkoch informovať. Daňoví poplatníci si ju len v tejto chvíli nemôžu prečítať a ešte to chvíľu potrvá. Obe ministerstvá totiž tvrdia, že po obdržaní a preštudovaní správy najskôr musia o nej informovať vládu. Zbytočne strácame čas, keď už Slovenská akadémia vied minula nemalé prostriedky z našich daní a odvodov na to, aby potvrdila nejaký verejný alebo odborný konsenzus celosvetový. My už teraz vieme, že tá analýza nenájde nič zlé, nič, čo by si tam prijal pán Kotlár, a tým, že to predĺžujú zverejnenie tej samotnej vakcíny, tak len oddialujú nákup vakcín a prípravu našich pacientov, našich zdravotníkov na najbližšiu prichádzajúcu vírusovú sezónu. Vláda môže na základe správy odblokovať pozastavený odber vakcín proti COVID-19. Ministerstvo opakovane neodpovedá na otázky, či už sa stalo v tomto období, že sme nejaké vakcíny neodobrali, ale museli napríklad zaplatiť. Ministerstvo zdravotníctva má zabezpečené dostatočné množstvo vakcín proti COVID-19. Opozícia spochybňuje argument, podľa ktorého práve vďaka práci na správe ostane SAÚ-ke rozsiahle vybavenie, ktoré bude môcť v budúcnosti využívať. Podľa našich informácií z Ministerstva školstva sa použilo len na tú prístrojovú techniku len 100 000 eur. Hoci Hlas očakával, že 350 000 investícia do správy urobí bodku za akýmikoľvek diskusiami o spoľahlivosti vakcín, už teraz je isté, že to tak nebude. Vyššia karta berie a že výsledky, ktoré prinieslo certifikované pracovisko a súdno-znalecký posudok s okrúhlou pečiatkou, je nadradený výsledku SAÚ-ky, ktorá nie je certifikovaným pracoviskom. Pán Kotlár už vopred povedal, že to nebude rešpektovať, čiže vlastne sú to znovu vyhodené peniaze. A ten istý Kotlár, ktorý správu SAÚ na jednej strane spochybňuje, ju súčasne použil ako dôvod na to, aby odložil aj správu o svojej vlastnej činnosti, ktorú mal pôvodne predložiť už koncom júna. Ja nebudem vidieť výsledky analýzy, nebudem pokračovať v prezentácii mojej finálnej správy o manažovaní covidu, ktorá je de facto už hotová. Barbora Jánošová, televízia Joj.